Začínáme mať trocha navrh. Vítajte, milí diváci, u dalšího dílu z vynikajúcej hry Toad War Shogun 2 Fall of the Samurai. Pokračujeme ďalej. No, máme trocha navrh. Nepriatelia tu majú obrovské množstvo jednotek. Ja sa nad tým normálne čudujem, pretože keď sa pozriem na ich kartičku, tak vidím, že už majú iba 8 provincií. A oni pozrite na tie armáde vojska, ktoré tu majú. Celkom slušné stále. Dobrý sme Tajimu, tam sa musíme ešte udomácniť s týmito vojenskými silami. No a potom väčšina našej armády je tuto. Kde sme samozrejme dobili aj Harimu. Uvidíme, čo budeme robiť ďalšie, pretože vidíte, že tu sú Tosovia vylodení, potom tu majú Wakayamovia nejakú armádu, potom títo na nás smerujú Sunpu so svojou armádou. Samozrejme, tu niečo máme, hlavne týchto našich uzbrujencov. Toto tam tiež smeruje, potom tu máme ďalšie posily. Väčšinou verbujeme túto a verbujeme aj túto. Takže ešte nosím nejakú armádu aj akože z diaľky. Tu je to dobré, že tu môžem používať železnicu, milý divák, fajnový. Trošku máme problémy s tým, že tu už sa premávajú nepriateľské ľudenské sily, ktoré tu robia neplechu, takú jemnú neplechu. Nie je to nič také, čo by sa nedalo zvládnuť, samozrejme. Ale nie je to príjemné, keď sa tu premávajú po našich územiach, milí diváci. No a to bude asi tak všetko. To sú také nejaké nové informácie. Samozrejme, oni to majú tak po jednej lodičke, občas majú viac lodičiek. Toto neviem, či bude dosť silná armáda, podľa mňa ani nie. Podľa mňa to dokážeme to polámať, túto nepriateľskú skupinku. Aj keď tu tak, myslím, že máme väčšinou delá, takže neviem si to predstaviť, ako by to vyzeralo. Musím to dať opraviť troška. Keby načo, tak aj tu máme nejaké vojenské síly. Môžeme ich poslať smerom tam. Dobre, myslím, že môžeme dať ďalšie kolo. Som zvedavý, že kam pôjdu z tieto dve armády. Tunak, ja neviem, jak to je rozdelené. Tunak to vyzerá, ako keby bola jedna, druhá a tretia provincia. Toto vyzerá, ako keby boli tri. Jasné, toto bude hlavné mesto Obamov. Asi. Nože on tak mimochodom nechce niekto mier? Asi nie, že? S každým máme totiž to veľmi zlé vzťahy. To znamená, že nikto asi nebude chceť mier nikdy, že? No nevadí, ako nie som s tým nejako, že by ma to bolelo, že nechcú mier. Je to celkom v poriadku, milí diváci, ale nové vojenské síly prenikajú na naše územia. To ja neviem, odkiaľ berú takú armádu. Pozrite na to, koľko vojakov majú. My samozrejme sme vysilení po obliehaní. Trocha. Nie je to nejaký nejako vážna situácia. Uvidíme súboj dvoch džentlmenov, kto zvíťazil. Dúfam, že zvíťazil náš. Tak tieto tanečničky sú samozrejme nebezpečné jemne. Máme si musieť dať pozor, lebo sme sa vysilili samozrejme tým jemným obliehaním. Tam to bolo dosť náročné. Uvidíme, že či to dokážeme nejakým spôsobom vyriešiť, ale vidím, že tie armádne vojska, čo prenikajú na naše územia, sú celkom slušné. Je ich celkom dosť. Dúfam, že tam nebudeme mať nejaké problémy. Samozrejme za tým chrbtom mať tých Sunpuov. To je tiež veľká armáda. Nepriateľský ninja nám tam robí šarapatu, milí diváci. Čo tam vyvádza? Aha, ďalší ninja. My sa tam množia, kámo. To nie je dobré, že sa tam takto rozmnožili. Okamžite musíme použiť našich ninjov, aby sme sa o nich postarali, milí divák, fajnový. To je zlá situácia. O tejto lode sa musíme postarať. A teraz ide ešte na nás aj táto slečna. Dobre, chápem. Troška chceš zatancovať. To je v pohode. Sme tu taký príliš rozložení, že treba to nejako dať dohromady tú armádu. O-ou. Pozor, pozor. Nie, ninja. O, zabil ho ninja náš. Nice, kámo. Ninja sa obránil. Výborne. A tu nám ide niekto robiť zase neplechu.
Tie kolá sú extrémne dlhé, ako vidíte. Všetko možné sa nám tu dostáva za chrbát. Strašne veľa vecí treba sledovať. Tunak ide ďalšia armáda sa nejaká vylodiť. Tunak ide i aj Shinsengumiček tu ide. Pozor na to. Mr. Shinsengumi, to je veľce nebezpečné. Toho sa musíme zbaviť ako prvého. Našťastie tam máme dostatočné množstvo agentov, aby sme sa týchto nepriateľských vojenských síl zbavili. Teda aspoň dúfam. Uvidíme. Či sa nám to podarí alebo nie. Samozrejme, toto je extrémne dlhé kolá. To je jak... Normálne, že 3 minúty čakáš, kým sa všetci pohnú. Takže rozumieš ma, keď ja to tu nejaké 4-5 hodín hrám. Tunak máme darovaných nepriateľov. Sleduj to. To kým vyklikám, tak narostajúce napätie. To je kde? To musíme pozrieť. Á, tak to je jasné, to je tu. To je v pohode. Tam iba vojdeme dnu a malo by to byť v pohode. Tajima. O týchto by som sa chcel tiež postarať, ale... Keď tu my tu máme darované nepriateľské vojenské síly. Zadarmo, chápeš. Počkaj, možno by bolo ešte dokonca výhodnejšie to ísť s touto loďou. Zlikvidovať. Čo sa to tu deje, kámo? Počkaj, vy ste to nepochopili, že táto má ísť na posilu? Jak to máme ísť na posilu teda? To by malo fungovať. Joj, ha, takže vy takto sa budete chovať. No úžasné, choďte ich nájsť teda, vy. Tu sú dobré, no, tak ich zrikidujeme, no. Lebo chcel som ísť čo najrychlejšie tam, keď sú tam nepriateľské vojenské síly. Nevadí. Potopíme, tak... Dobre, to sú nejaké nové výrazy. Poďme takto sem. Dobre, tu máme loďku. Poďte potom sem. Vy ste ako posily. Vás by som asi mal poslať skôr sem. Odtiaľ to môžeme poslať 4 vojakov týmto smerom. Môžete ísť tam. Výborne. Iná okenšons. Zlikvidovaný nepriateľ, výborne. No a toto musíme tu tiež riešiť. To znamená, že toto je náš najsilnejší bojovník. Ten Shinsengumi je najdôležitejší zlikvidovať. Výborne, Shinsengumi je zlikvidovaný. No tu máme ďalšieho ninju. Ninja číslo 2 zlikvidovaný, teraz ninja číslo 3. To nevyšlo. Môžeš to ísť zlikvidovať ty? Máme túto, to sa mi nepáči tiež. OK, vyšlo to. Sa dajte nejakú dohromady. Počkaj, toto nie je výhodné sa dávať dohromady. Musím sa poslal generála sem. Kto by mal ďalší level. Tento má vraždy tiež celkom slušné, kámo. Dobre. Títo sú tu celkom akože pripravení bojovať. Dobre, ideme sa postarať o tohto. La victoire! Výborne, zlikvidovaný. Teba nemôžeme naverbovať. Čo tu ešte máme také zaujímavé? No a týchto sumpu by sme mali poraziť. Tí sú tu veľmi nebezpeční. Dobre, to by sme spravili takto, že týchto by sme poslali domov. S týmto by sme napadli týchto. Aj, toto není dobrá situácia. Dobre, keď vyjdeme von... ...tam potom nedočiahnu. Tak, to je blbé, no. Myslím, že sa budeme vedieť vrátiť domov. Musíme to spraviť asi takto. Kámo, to je zvláštne. Ale zvíťazíme. Dobre, jedna celá divízia Sumpo bola vyradená z provozu.
Samozrejme, tu môže byť celkom problém sa vrátiť domov teraz. To asi aj bude, že? Dobre, asi tam dojdete aj ty. No to možno aj stačí. Ale nebudem mať doplnené jednotky, no. Môže byť problematická situácia trocha, ale ty to tam dáme aspoň dnu. Vy chráňte milión diel. Dobre, tu mám ešte ďalšieho ninju, ktorý by mohol niekoho vyradiť. Môže vyradiť teba. Ty môžeš ísť... Dobre, ty môžeš ísť sem. Ty nedočiahneš... A dočiahneš na tohto. Výborne. Vychoďte sem. Toto treba tiež zlikvidovať. Keď tam nedočiahneš. OK, zlikvidovaný. Potom máme tu nejak ďalšieho generála. Tak, presun. Nice. Generál sa bude hodiť, samozrejme. By bolo dobré nejako napadnúť túto armádu, len ako? To všetci tam dočiahnu. Oni sa na to môžu vykašľať, tí nepriateľi, a to je ten najväčší problém. Dokážeme im spraviť, že je odlákať vojsko. Prišiel radšej odtiaľ to. Dobre, to by šlo. A teraz s touto armádou... Plán na to neplatí, ale na toto kolo. Potreboval doniesť nejako sem. Problém je v tom, že tu je ďalšia armáda. My to koníkmi, kebyže na to tam ideme... Som zle vyriešil, tak to som to vôbec nechcel. Budeme, asi nedokážeme ich zlikvidovať. Dobre, tak vy tam chodte ako posila. No máme túto gejšu, ktorá môže niečo vyparatiť. Počkaj, čo robíš? Som chcel gejšu použiť. Dobre. Dobre, tu máme lodstvo. Nech sa dal stavať nové lode, to znamená, že... Nejakú novú flotilu som si chcel troška urobiť, aby bola aj tu nejaká obranná schopnosť zabezpečená. Tu nemáme ešte ďalšie lodičky. Dobre, čiže... Vás dokážu doraziť aj týto. Slušné, slušné. Dobre, dajte sa opraviť a vy dorazte týchto. Dobre, dajte sa opraviť a tuto... Začína sa sem nastávať ľudná veľmoc, celkom milí diváci. Kam ušli? Tu sú. Tak, ešte to ideme vybavovať tuto. Takže tých ľudí je tu naozaj veľa, tých nepriateľských. To už asi nebudeme môcť za nimi. Čakaj, môžeme ešte. My ich nevidíme, no.
Nedočiahneme dobre. Nevadí, nevadí. Nič také strašné sa nestalo, milí diváci. Fajnový. No. Nezamudnite mi do komentárov napísať, či náhodou nešušlem. Chcel by som to vedieť, pretože od istého momentu sa zmenila situácia. Dúfam, že nešušlem, dávam si pozor. Normálne, že si musím dávať pozor. Tak ja sa obávam, že moja youtuberovská kariéra, kde mám 10 zhliadnutí na videu, bude ukončená, chápeš? OK. To môžeme ísť po tomto. To je nič. OK. Oh. To majú nejakú veľmi silnú gejšu oni. To sa celkom bojím. Môžeme dať opraviť. Mohli by rozstrieľať troška tie lodičky, to by nám pomohlo. Dobre, no. Toto vyzerá na to, že túto armádu niekto napadne na 100%. Čo sa dá robiť, no? Ja si tu tiež ináč, dá som povedať, že chovám, ale cvičím si tu jednu gejšu. Ona tam baví šlachticou, chápeš? OK, toto dáme opraviť. Poďte vy sem. Dobre, nejako to vymyslíme snáď. Vy dvaja, vás by som poslal radšej s týmto smerom. Olala! Olalalala! Toto nevyzerá zle, tu nemôžeme najímať ďalších vojakov. Dobre. Tu budeme už na troch miestach najímať vojakov, to vyzerá celkom dobre. Ešte tunak doma si občas najímam týchto. Ako posily. Aj týchto by sme tam mohli niektorých previesť, teoreticky. Dobre, vyzerá to celkom dobre. Neviem, či chcem na týchto útočiť, aby som potom nemal problém. Mám len jednu loďku, takže to pošleme sem. Tak, výborne. Pozrime sa na flotily. To je tiež jedna loďka sama. Toto berete v poriadku. To je tu. Myslím, že toto je maximálna veľkosť flotily. Jedna loďka poškodená. Opravíme. No! Celkom mi vadia tí tosovia, tí veľmi často robia problémy na to, že majú iba tu na 4 tieto mestečka, tak oni ma celkom dobre napádali chvíľku. Tento si to rozmyslí a pridá sa na ich stranu, lebo tá gejša je príliš silná. My tam nemáme ale žiadneho ninju. Shinsengumi nájazd, kámo. Oh-oh. No, toto som presne očakával. Čo to máme vyhraté. OK. Ha, títo sa sami zrikvidujú, alebo čo? To nebudem ani skúšať hrať, však by som to lepšie nedal by som to lepšie, ako mi to dal ten autorezolv, kápeš? Tak toto mám oveľa lepšie, kámo, to je neskutočné. Ešte sme dostali level, to je super. Ó, tu ide tá veľká flotila. Tu môžeme zastaviť. Ó, a pozrite sa, čo to majú. Odkiaľ majú toľko jednotiek? Konečne nejaká akcia zaujímavá. Tu dávajú obliehanie, ale to nerozumiem, že jak mi chcú obliehať, keď tu za chrbtom majú ďalšie armády. Tu sa o nich veľmi jednoducho postaráme. To si celkom dosť dovolujú, nie? Obliehať ma 5 cm odo mňa. Aha, tu sme vyhrali súboj. Nice, milí diváci. Tuto nevidím, čo sa deje. Zabijajú mi ninju? Dúfam, že nie. Týchto dvoch Shinsengumiho musíme zlikvidovať. A z tohto sa zbavíme obliehania. To bude veľmi jednoduché. Pretože tá Harima, to sa veľmi ľahko bude dať
obrániť. To bylo úplně v pohodě. Si na seba celkom, akože ušil som si na seba bič, či jak sa to zvykne hovoriť s touto sériou, pretože to je neskutočná séria. Aha, vylodenie, dobré. Tu sú tam jaké armády? Ale hen tam, keď sa dá verbovať, tak budem na troch miestach naraz verbovať, tak myslím si, že to už vyhráme celú mapu. Takže Obamov sme hodne zatlačili. Oni mali nejako 20 provincií vyše, teraz majú 8. Dobre. Dobre. Takže ideme sa postarať o tých Shinsengumi hlavne. Počkaj, nemôžeme si niekoho z nich zobrať? Myslím, že nemôžeme, pretože nie sme taká typ vlády, alebo čo. Dobre, skúsime najprv prvého zabiť. Výborne, jeden je dole. Ja sa tých Shinsengumiho bojím, lebo on dokáže podplatiť veľkú časť armády. Takže ja sa ich vždycky zbavujem ako prvých. Výborne, dvoch sme sa zbavili. Zbavíme aj tohto. Dobre, zbavíme sa aj tohto. Sme normálne urobili čistku, kámo. No a teraz títo si z nás robia srandu, podľa mňa keď vyjdem von, tak ich pobijem. No, nie je to úplne jednoznačné. A spravíme to takto. Nebudú veľké straty podľa mňa u nás. No budú veľké straty, kámo, som sa prepočítal. Dobre, ich zostala asi polovica, to je okej. Poďme ešte toto vybaviť. To nepomohlo. To tiež nepomohlo. Keď toto pospájame tú armádu. Dobre. Myslím, že tu bola nejaká dôležitá, tu bol nejaký dôležitý fight. Toto je on. Normálne nešlo kliknúť, asi sa mi pokazila myš. To sa mali vyhrať, nechce sa mi to moc ručne ísť robiť, ale... My sme im zajali polku armády. Dobre, ty ich môžeš doraziť. Tak nemôžeš, okej. Neviem, či sa mi to chce úplne riešiť. Tak to môžeme prísť o nejaké dve lode, možno až. Čo je? Kámo, tak toto nemyslíš vážne. My sme prišli o 10 ľudí týmto pádom. Dobre, až tak to nevadí. Z dôvodu, že oni prišli tiež veľké množstvo lodí, tak to nie je až také stratové, vieš. Dobre. Budeme musieť ešte nejak naverbovať. Toto je celkom problematická situácia. Neviem, či nás tu nebombardujú. Ešte tu nie je lepšie týchto napadnúť rovno. Mali tiež opäť vyhrať, ale nebude to až také jednoznačné víťazstvo. No, nebolo to vôbec jednoznačné. Ale ich je o dosť menej a my sa tu budeme regenerovať doma. Dobre, tu mením názor. Minimálne vy dvaja choďte tam ako posila. Tí dvaja tam idú tiež, tak tu budú 4 nové jednotky. To je celkom okej. To sa tu tiež regenerujú. Vlastne nie, lebo sú na cudzom území, takže to je okej. To by sme sa mali zbaviť tejto gejši, tá je veľmi nebezpečná. To je nič, to sa neráta. Máme nové 4 jednotky, ktoré by nám tu mohli pomôcť. To nejaká armáda tu je.
Kurva, choďte vy sem. Kurva, ty si ještě zabiják. To je těž dobrá gejša. Teď se těž můžem celkom obávat. Výborně. Já tu mám 5 ninjou, kámo. Kebyže můžem, tak mám 30 ninjou normálně. Kebyže se to dá, víš. A, další leveliček, chlapec dosiahol. Vraždy má na maxime. Dobré. Já to pošleme dalších troch vojakov do předné linie. Tým se můžeš těšit dať inde. Můžeš jít sem. Pojďme zkusit postarat se o týchto. Musím si dať toto. Nie, popravili nám gejšu. Tie špiny. Morálka. Dobre. Skúsime toto dať. Si myslím, že dáme. Jasné. Sorry, že to robím teraz veľa toho na autorizov, ale boli videá, ktorí boli často súboje a musíme to... Musíme sa trochu posúvať. Ja rozumiem, že tie súboje sú zaujímavejšie, ale nechcem mať 60-dielnú sériu. Dúfam, že sa chápeme, že ako to je myslené. Dobre, toto vyzerá celkom fajn. Už tí nepriateľia sú celkom značne dopoškodzovaní. Ešte to je celkom problematická vecnička. Chcem to poopravovať. Takže nechcel by som, aby tu bola zbúra. Takže to budeme musieť ináč riešiť. Ukážte sa dostať do toho mestečka. Fajn, to je super. To vyšlo. Dobre, vy by ste mohli ísť teda ako posila sem. Hase Sanjima Sozo. Okej. Môžeme si naverbovať nového tohto. Gejšu aj tohto. Ó, zostalo mi 53 korún. Celkom málo. Okej, ty tam ideš. Tak, o týchto sa postaráme. Nechoďte preč. To je hrozné. Dobre. Kde je slušná flotila? OK. Už je sem. Bude to upraviť. Aha, no, nemáme peniaze na opravu. Vás štyrok by som možno poslal sem, ako posilu. No, tunak sme... Na tom zle. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť.